Dáme sa do bočného plenku. Sú dve varianty. Jednoduchšia, kedy spodná noha je pokrčená, vrchná je vystretá, nohy musia byť zárovno s telom. Bacha, aby zadok nebol takto padnutý dozadu, alebo aby táto noha nebola nejak vpredu vystretá. Ale dáme sa tak, aby telo bolo rovno. Druhá varianta je obidve nohy vystreté. Dobre? Čiže dáme sa do bočného plenku. Ešte dôležitá vec. Ruka. Strašne veľa ľudí si tú ruku dáva moc dopredu. Ono aj pri tej počiatočnej pozícii sa môže zdať, že tá ruka je viac menej pod sebou, ale dám si ju pre istotu ešte kúsoček kvôli tomu, že keď sa dvihnem hore, aby tá ruka bola priamo podo mnou, aby nebola nejak takto vystrčená hore a zbytočne sme nerobili väčší tlak na rameno. Čiže dám si ruku pod seba, dám sa do bočného plenku a čo robím? Pánvu dám trošku dole, následne vytláčam hore.